Vítam vás na Tematinskej ulici, ktorá sa píši týmito modernými domami. Domy sú už skolaudované a možnosť voľby výberu kúpy v štandarde alebo v holodome je len na vás. Projekt bol chystaný tak, aby si našiel každý záujemca to, čo potrebuje. Či už obývačka s kuchynským kútom alebo kuchyňa s jedálňou samostatná. Taktiež sa myslelo na budúce nízke mesačné náklady. Domy sú tehlové, zateplené s podlahovým vykurovaním a rekuperáciou. Máte plné zuby bývania v byte, chcete mať viac priestoru okolo seba a byť neďaleko prírody, tak sa príďte pozrieť, ktorý dom vám dispozične vyhovuje.